objavovanie je úžasné a ten učiteľ je ten, ktorý vlastne sprostredkováva tie nové informácie, ktoré sprostredkováva tie nové vedomosti pre deti a je len na ňom, že či tie deti zaujme a bude to pre nich zábava, bude to pre nich dobrodružstvo, alebo to bude pre nich povinný nejaký čas, ktorý si musia odsedieť v škole a vlastne mechanicky niečo zapisovať a možno memorovať a potom nejak si proste zodpovedať na nejakých testoch alebo skúškach. Takže ja by som hrozne chcela, keby tí učitelia boli naozaj inšpiratívnymi ľuďmi, aby boli motivátormi a aby sprevádzali tým úžasným dobrodružstvom naše deti.